Tak, čaute dobrodruhovia, hlavne tí, čo máte radi vodu a splavovanie riek, tak tento rok prvýkrát idem na loďku a dneska tak trochu by som povedal na takú neprebádanú vec, aj keď je to zaujímavé, že je tu molo, asi miestni to tu poznajú, na loďky sa tu chodí, ale ja som tu prvýkrát. Som na Šúrskom kanáli a začínam v Zálesi. Pôjdem smerom na Malý Dunaj, ale zaujíma ma aj kanál smerom na Ivanku a Jur pri Bratislave. Je to tam síce taký rovný kanál, ale je to niečo podobné, ako keď idete na bicykli popri Dunaji. Takže zapadlovať sa tam dá, prúd tu nie je, dá sa povedať, žiadny, čiže dá sa ísť hore aj dolu. Tak ideme to preskúmať a ak ste zvedaví, tak poďte so mnou. Najskôr som sa vydal smerom k Malému Dunaju, teda k ústiu do Malého Dunaja, lebo tu sa mi to zdalo byť také nejaké divokejšie. Aj to tu také bolo, kopec tu bolo napadaných stromov, trošku som sa bál, či prejdem, ale keďže je tu nejaký vodácky život, tak som dúfal, že to bude nejakým spôsobom priechodné, aj našťastie teda bolo a bolo to tu veľmi pekné. Tento most už v podstate značí, že sa blížim k Malému Dunaju, no a ten breh oproti to už je breh Malého Dunaja. Tu som sa rozhodoval, či sa vrátiť naspäť na ten Šúrsky kanál a preskúmať teda ten kanál smerom na Jur pri Bratislave, alebo ísť proti prúdu Malého Dunaja, alebo ísť po prúde smerom na Zálesie. No, priznám sa, zvíťazilo to Zálesie, jednak to bolo po vode, jednak to bolo zaujímavejšie ako ten Šúrsky kanál, takže som sa vydal týmto smerom. Tu na tom strome predo mnou som sa snažil zachytniť korytnačku na tom kmeni. Je to širokouhlý objektív, no tak snad tam niečo uvidíte. Priblížil som to, není to moc kvalitné, ale snad. Dnešný výlet je skorej taký oboznamovací, aby som nezabudol, jak sa pádluje. Aby som nezabudol, že aj ramená z toho dokážu boleť. Že len tak sa tu motkám po Malom Dunaji. No a tiež som chcel vyskúšať nejaké nové veci alebo spôsoby a technológie natáčania s kamerou. Čiže čo ste videli s tým dronom alebo uvidíte. A s tým, jak ťahám kameru za sebou. Toto som si chcel vyskúšať tak nejak v kľude, na nejakej kľudnej vode, aby som vedel čo. No a zistil som, že s tým dronom fakt to nie je sranda, lebo pokiaľ sa tá loď hýbe, tak akože je to o hubu pristávať, ale už viem teda ako. Tak možno, že ho budem brávať za sebou, lebo tie zábery za to zase stoja, takže si myslím, že je to fajn. No uvidíme, tá kamera, keď ju ťahám za sebou, ešte neviem, aké obrázky z toho vy už viete, takže teraz už asi vieme, keď na to pozeráme na to video, že ak je to použité a použiteľné, tak aj toto budem používať. Inak pokiaľ máte radi pohyb a už máte plné zuby tých plných hrad, cyklistov a korčuliarov a podobne, kde sa zrážate alebo neviete sa hýbať, kúpte si kajak. Som tu sám. Je nádhera. Ešte som tam nejaká korytnačka, pár labutí. Fantázia. Len má to jednu nevýhodu. Dá sa jazdiť len tam, kde je voda. A ak tam chcete silný prúd, tak to máte jednosmerku. A naspäť sa ide dosť zle. Takže treba riešiť logistiku. No ale ja si myslím, že to stojí trošku trápenia. Že pozriem, kde sme. Či idem pozrieť až do Zálesia, tam do Ledinice, do bufetu. Či je to ďaleko?
bum, vypol sa mi mapy.cz, veď však čo by ne. Takže trasa zaznamenaná není. Na čo by? Malinovo, čiže to akurát, no už je kúsok, tak to ešte dáme. Tie technológie dneska tak katastrofa. Nič nefunguje. Už nikto nič negarantuje. No, ladenica je, ale bufet zavretý. Až cez sezónu. Tu je lodenica a tam ďalej je chodník na vode. Tam už sa mi nechce ísť. To je ďalších 300 metrov a zase proti prúdu naspäť. V tej lodenici je to tu veľmi pekné, ale škoda, že tieto domčeky, v ktorých by mohli vodáci v podstate na svojich výletoch prespávať, tak sú zničené, nikto sa o to nestará. Asi to vyžaduje nejaké financie a asi ten pohyb na tej vode nie je taký, ako by očakávali. No, je to škoda. Takže to asi stačilo a ideme naspäť teraz proti prúdu. Tak uvidíme, ako si zamakáme. No a toto je pôvodca toho bordelu na vode, ale vyzerá to pekne, nie? Takže to boli prví spolupútnici, mladá rodinka, ešte vpredu mali možno dvojročné dieťatko, veľmi milé. Ahoj. No a nájdete tu aj takéto pekné miesta, teda jedno som našiel takéto pekné, kde sa dá urobiť nejaký piknik, možno by sa tu dalo aj stanovať. Ale bohužiaľ už si nepamätám, kde to je, niekde medzi Vrakuňou a Zálesím. Aj takýchto parťákov tu môžete stretnúť a je ich tu pomerne dosť. Človek by neveril, ale aj tu sa dá zablúdiť. Tesne pred ústím Šurského kanála tak je také krátke, slepé rameno, do ktorého som behol a čudoval som sa, kde som. No, takže keby ste tu išli, tak ešte treba ísť kúsok ďalej. No musím povedať, že to bol dneska celkom zaujímavý výlet. Aj keď som na vode skoro nikoho nestretol, jedna taká rodinka s malým dieťaťom a plus jeden taký na kajaku ako ja, to bolo všetko. Ale v podstate aj keď človek si myslí, že je tu sám, ale aj teraz mám obavu, že sa tu na mňa niekto pozerá a myslí si, že mi šibe, že sa tu rozprávam sám so sebou. Pretože po brehoch je toľko ľudí a toľko všelijakých príbehov, že bolo to veľmi zaujímavé. No pretože tí ľudia zalezení v rôznych takých kríčkoch tam pod domnenkou, teda v domnenke, že sú tam sami, netušiac, že po vode niekto môže ísť. Tak tu bolo vidieť kopec takých od rôznych zalúbených párov, rodinky s malými deťmi, ako piknikovali, nehovoriac o rybároch, ktorých tu bolo mraky po brehoch. Zaujímaví boli taká partia mladých chalanov na motorkách, ktorí tam tiež chytali ryby. A vedľa nich sedeli dve labute priamo na brehu a sedeli tam s nimi a pozerali do vody. To bolo veľmi zaujímavé. A úplne najzaujímavejšie alebo také špeciálne bolo, ako som tam videl na brehu dve mladé ženy, ktoré sa ovievali nejakým dymom, asi vyháňali zlého ducha. Takže naozaj dneska to nebol nejaký splav, ktorý by bol akože o nejakých výkonoch, ale bolo to super. Takže táto lokalita veľmi zaujímavá a takto v takomto krásnom počasí na nejaké také poobede je ako úplná paráda. No a okrem týchto
príbehov brehových, by som povedal. Pripadlo mi to ako pesnička po schodoch. Presne, že nie po schodoch, ale po rieke poznávam príbehy ľudí, čo bolo fakt zaujímavé. Ale nie len to, ale perfektne bolo samozrejme kopec divokej zvery, divokej. Labute sú divoké, keď idú skoro až vedľa vás, asi už ani moc nie sú divoké. Ale prekvapila ma tá korytnačka, ktorá tam bola. Tu vedľa mňa bol nejaký bobor, alebo možno nutria. A kačice, to je samozrejme, no. Veľmi zaujímavé, veľmi sa teším. Tak ma to zasa nabilo energiu, a keby ste aj vy potrebovali trošku dobiť, tak neváhajte, zožente si nejaké plavidlo a horca na vodu.